Zdravím vás pri druhej časti podcastu Človečina v realitách a zdravím aj makléra a konateľa realitnej kancelárie Dom Realít Radovana Vargu. Ahoj Rado. Ahoj Dominika. Aký si mal týždeň? Predal si niečo? Aj nepredal, aj predal. Tak aj makléri predali, takže úspešný týždeň, úspešný mesiac. Ideme ďalej. V minulom dieli sme si povedali, čo to o realitných kanceláriách, o tom, ako si vybrať pre seba tú najlepšiu realitnú kanceláriu, čomu sa vyhnúť. Dnes pôjdeme trošku viacej do hĺbky a budeme sa baviť o veľmi dôležitej osobe, ktorou je realitný maklér. Čo má za úlohu realitný maklér? V podstate úlohou makléra je to, aby predávajúci alebo vlastník nehnuteľnosti pri prenájmoch dostali za svoju nehnuteľnosť peniaze a aby ten proces prebehol hladko od začiatku do konca. A v prípade, že sa komplikuje, tak aby vedel, čo má robiť, ako postupovať a aby to bolo bezpečné pre obidve strany. Aby predávajúci alebo prenajímateľ dostal svoje peniaze a druhá strana vlastne mala byť v prenájme alebo nehnuteľnosť alebo sa stala aj vlastníkom. Právny servis samozrejme robí nejaký právnik, ale ten maklér by mal byť v obraze a vedel by povedať, tak taká je to teraz postupnosť, toto nás čaká, toto si pripravte, tak to budeme postupovať. A zároveň maklér by mal byť aj nejaký mediátor, lebo ľudia sú rôzni, na jednej strane jednoduchší človek, na druhej komplikovanejší a ten maklér by to mal nejak vycítiť, aby ten obchod prebehol. Lebo keď ten maklér je slabý v nejakých situáciách, keď mi náhodou dojde k nejakému konfliktu medzi dvomi stranami, alebo by mohlo dojsť, mal by to predvídať. Ak to nepredvída, stane sa to, ten obchod môže celý padnúť iba na základe toho, že neodhadol tú situáciu a tie dve strany sa mohli posekať na základe nejakého nedorozumenia alebo nejakých povahových vlastností. Kedy je vhodný čas pre mňa ako predajcu kontaktovať realitného makléra? Na čo by som sa mala pripraviť predtým, ako ťa kontaktujem? Už to stanovenie samotnej ceny by malo byť podľa mňa s realitným maklérom alebo nastavenie si toho procesu predaja. Napríklad ešte nie som vlastník dlhšie ako 5 rokov, vzniká mi tam daňová povinnosť, mám počkať radšej pol roka alebo budem špekulovať s nejakými zmluvami. Takže o tom to je, že si sadnem s maklérom alebo realitnou kanceláriou a poradím sa, čo robiť a čo nerobiť. Je možné zmeniť makléra? Nesadli sme si napríklad, nie je mi sympatický, alebo skrátka mám pocit, to nejak nefunguje. Áno, podľa mňa zmeniť makléra môžete v rámci tej realitnej kancelárie, to je to na postoj tej realitky. Otázne je, keď máte podpísanú exkluzívnu zmluvu a nepáči sa vám tam v podstate možno nikto, že si neviete vybrať, alebo celkovo ten dojem tej realitky sa vám pokazil, tak vzniká problém, že máte podpísanú exkluzivitu. To sme hovorili vlastne v prvej časti, v prvom podcaste, že ja dokonca nepodpísujem exkluzivity vôbec. Takže tam to je také, že najprv by som si mal byť 100% istý, že tam budem spokojný a keď tak potom sa upísať tej exkluzivite, alebo sa jej neupísovať vôbec. Keďže vieme, v dnešnej dobe môže byť realitný maklér každý, nejaké zábranie tu nemá. Dnes síce každý sa stane dobrý realitný maklér, alebo vydrží a stane sa z neho realitný maklér, ale tí všelijakí kaskadéri, čo skúšajú nejak rýchlo zbohatnúť, tam na takého, keď narazíte, potom dosť veľký problém. Čiže každý môže byť maklér, ale nie každý sa stane dobrým realitným maklérom. Je možné na prvom stretnutí zistiť, že tak toto je dobrý maklér a toto nie je dobrý maklér napríklad? To je otázka na zamyslenie. Ale na tom stretnutí už budú nejaké prvé sympatie, nesympatie. Hej. Čiže keď nemám dobrý pocit toho makléra, asi s ním nechcem obchodovať. Samozrejme mal by vedieť procesy, mal by vedieť vám vysvetliť, akým spôsobom sa to bude predávať, čo potom nasleduje, čo je hlavné v zmluvách, na čo si treba dať pozor. Častá otázka býva, máme ešte hypotéku, to je pre nás problém, keď je taký bojazlivý predávajúci a maklér musí vedieť, že hypotéka na nehnuteľnosti nie je žiadny problém, lebo sa vypláca v podstate v rámci predaja a mal by vedieť teda ukludniť ten maklér aj teba ako predávajúceho. Čiže keď nemám z toho dobrý pocit, že mi nevie na všetko odpovedať, neviete procesy, ako fungujú, tak asi nie je úplne doma. Keď ťa nevie uspokojiť odpovediami, asi by som hľadal ďalej, aby som si mal tú istotu, že ten maklér vie, čo hovorí. Podľa toho, čo hovoríš, maklér by mal byť dobrým psychologom. Spomínali sme teraz bojazlivého predávajúceho, ale zase poznáme aj takých tých premudrelých ľudí, ktorí sa snažia byť možno ešte mudrejší ako samotný maklér. Čo s nimi, keď idú s nejakými múdrostiami, ktoré ty sám vieš, že toto není v poriadku, že toto takto není, ale on si stojí za tým. Ako dealuješ s týmito ľuďmi? Tak ja osobne to mám tak, že keď je extrémne premúdrelý, radšej do toho obchodu neidem. Horšie, keď sa v priebehu procesu do toho dostanem, hej, že tam je viac vlastníkov a vy sa zoznámite až
postupne so všetkými a nakoniec sa z toho vykluje nejaký mudrland, tak s ním potom treba nejak vychádzať za každých okolností, aby ten predaj sa uskutočnil. Aký je typický deň realitného maklera? Tak ja to budem hovoriť z môjho pohľadu a z tých mojich skúseností. U nás typický maklér ráno je doma, lebo nemáme nejaké ranné schôdze ani tieto podobné veci, čiže my sme tak voľní. Takže môj typický deň makléra je, že deti do školy a táto ide na kávu. Pozriem si nejaké správy, maily, čo sa dá. Poriešim tie najurgentnejšie veci, potom kancelária, riešim inzerciu. Ak boli nejaké fotky, sa fotilo spracovanie a podobne. Venujem sa tej inzercii, ktorú máme na realitných portáloch, jednak či je vonku, lebo realitné portály niekedy fungujú, nefungujú, jednak čo treba dať ako novinku. Hej, tá práca s tými inzerátmi, to nie je, že raz dám ten inzerát, ako pravidelne vidno, potom sa vám prepadne niekde do histórie na 14. stranu a už ho nikto nedájde a divíte sa, že neviete predať, čiže tá práca s tou inzerciou. No a potom samozrejme nejaké stretnutia, niekedy je toho viac, niekedy sú žiadne, hej, že máte taký voľný deň, čiže maklér si organizujete svoje obhliadky a mal by to mať nejak naplánované. To by mal maklér vedieť, keď mi ten maklér bude strúhať obhliadky každý deň jednu, tak to je celé zle. Jednak zaťažujem vás, upratovať, byť doma a podobne. A potom aj tá situácia, je rozdiel, keď mi príde na obhliadku jeden klient a ide domov, a je rozdiel, keď príde prvý, už vonku čaká druhý, za ním je tretí a pekne sa pozdravia a vedia, že toto je vzácna nehnuteľnosť, tu chcem rýchlo kúpiť. Takže tá psychológia aj na toho kupujúceho predsa nejaká musí byť. Tak to je aj výhoda, hlavná výhoda, predávate iba s jednou realitnou kanceláriou alebo s jedným maklérom. Iba vtedy sa to dá urobiť, že si spravíte tie obhliadky, dajme tomu na 1 alebo 2 dní v týždni, ich nazhromaždíte. Ako náhle máte 2 maklérov, už to nejde, lebo každý ten maklér vás naháňa. Dobrý deň, chcel by som ísť dneska na obhliadku, lebo v hlave má, že musí predbehnúť toho druhého. Tým pádom tá udržateľnosť predajnej ceny tam odpadá, váš komfort z predaja odpadá. Nebodaj máte 3 realitky, vôbec vlastne ani neviete, kto vám volal, aký maklér, kedy chce stretnutie. Stane sa, že klient si zavolá 2 maklérom na tú inú nehnuteľnosť, lebo nie jeden má tak nafotené, druhý tak, alebo nemajú fotky a ide 2-krát na to, takže vzniká tam obrovský guláš, preto stále hovorím, že jeden maklér predá vždy lepšie, ako keď tam dáte 2 a viac. Komunikujú makléri medzi sebou? Pomáhajú si? Je to nutné niekedy? Ty si senior maklér, môžem to tak povedať. Máš už pod sebou nejakých svojich učňov. Pokiaľ by som vyfasovala ako makléra tvojho učňa, mám sa zláknuť? Nie. Alebo skôr by som možno mohla byť aj rada, že je vlastne pod takou tvojou supervíziou? Áno, v podstate, ak je maklér nový, tak jeho prvé obchody sú vlastne pod úplnou kontrolou mojou alebo iného skúseného kolegu, čiže nie je hodený do vody. A tá komunikácia a tie rády medzi maklérmi fungujú jednak na našej úrovni, že máme nejakú skupinu četovaciu a tam sa veci komunikujú. Druhá vec je, že máme nejaké stretnutia v kancelárii, ale aj realitky medzi sebou a makléri, napríklad pri predaní nehnuteľností. To sa mne osobne páči, že sú aj makléri, ktorí nám zavolajú na inzerciu a pýtajú sa, že ako dlho toto predávate, aký máte dopyt na to a podobne, aby vedeli stanoviť svoju cenu. Robíme to aj my, že si voláme, keď je v nejakej lokalite inzercia a si overujeme tú pôdu, keď sme tam dlhšie niečo nepredávali. Čiže mne, keď zavolá nejaký maklér na druhej strane toto zisťuje, tak si poviem, OK, tomuto záleží na predaji, ten sa snaží. Čiže takto komunikuje makléri medzi druhými stranami, ale samozrejme v realitke musia tiež držať spolu. Takže je bežné, že medzi sebou komunikujú aj konkurenčné realitky? Nie je to úplne bežné, ale stáva sa to a mne sa to páči, že v podstate si vymenia ten názor a na druhej strane ten klient vlastne dostáva dobrý servis. Tým pádom zase realitky majú o niečo lepšie meno a je väčšia šanca, že do budúcna sa realitkám viac darí. Lebo čím viac kazíme to realitné meno, tým viac sa snažia byť ľudia samopredajcovia. A to je ináč dobrá téma, že ty by si mohla byť tiež samopredajca. A my ti vieme poradiť, že ako? Samopredajca môže byť tiež maklér? Samopredajca je ako vlastník nehnuteľnosti, ktorý ide na vlastnú päsť predávať. V určitom slova zmysle môže byť tým pádom maklér a mal by teda vedieť, čo robiť, už keď si to ide sám predávať, že realitku nechce z rôznych dôvodov. Nie je to pre teba nevýhodné? Skôr by si sa ho mal snažiť získať na svoju stranu? Ako keď si niekto trúfa a využije tie rady a môže byť sám úspešný, že sa mu to celé podarí zrealizovať,
Prečo nie? Lebo ten trh je veľký, takže nepredpokladám, že každý chce byť samopredajca, ale už keď to má robiť, už by to mal robiť dobre, alebo by sa vyvarovať chýb, aby vedeli, ako to má predávať. Určite by som mu teda radil základné veci, aby mal právny servis zabezpečený, či už cez nejakú realitku, alebo cez nejakého právnika. Ideálne realitného, lebo stretávame sa, že právnikov si hľadajú aj nerealitných, potom tie zmluvy vyzerajú nerealitne a je to dosť nešťastné. Keď je na druhej strane realitný právnik, tak vzniká taký malý súboj. Čiže určite by som odporučil mať nejakého realitného právnika alebo právnika realitnej kancelárie. Druhá vec, spraviť si pekné fotky, nefotiť ich na výšku, fotiť ich na šírku, pekne ich uložiť do inzercie, dať normálny popis. To znamená, že hlavné veci v tom inzeráte musím nájsť. Veľkosť bytu, ulicu, vybavenie bytu, stav bytu, rozsah rekonštrukcie a podobné informácie, aby tam nebolo, že predám trojizbový byt tam a tam v Ružinove a dá tam telefónne číslo. Čiže tí kupujúci, čo by možno to aj kúpili, tam nič nedajú, žiadnu informáciu, keď sú tie fotky hrozné, nejak ich to nezaujme a šanca toho samopredajcu si to úspešne predať je mizivá. Hej. Potom je otázka stanovenia predajnej ceny toho samopredajcu. Môže vychádzať z nejakých inzerátov, ktoré videl, ale určite by som sa neorientoval, že vidím najdrahšie byty v Ružinove a podľa toho si stanovujem cenu. Lebo mu to tam bude stáť a čím ten inzerát dlhšie stojí, tým je okúkanejší a nakoniec sklzne tak, že bude asi hľadať realitnú kanceláriu alebo bude furt znižovať tú cenu a po pol roku už bude tak dlho znižovať, že už nejakí supy tam budú číhať a budú čakať, kým to zníži úplne a potom mu to pôjdu kúpiť, že to je nešťastné. Čiže tá cena by mala na začiatku byť stanovená zhruba na takú sumu, za ktorú je reálne to predať. Čiže možno by mal dlhšie predtým si sledovať inzerciu a vidí, že v jakej hodnote sa pohybujú podobné nehnuteľnosti. Uvidí, ktoré sú tam dlhšie, ktoré sa pridali rýchlejšie a tam by mal z toho vedieť vydedukovať tú cenu. Takisto môže ako samopredajca zavolať realitka, spýtať sa, ako sa im darí s podobným bytom. Tým pádom zistí, že mali 3 obliadky za 3 mesiace, že je tam vysoká cena, tak určite by nemali ísť pri rovnakom byte s takou istou cenou, lebo zase bude tiež sa len tak túlať svetom. Potrebuje maklér nejaké vzdelanie? No, na to, aby bol maklér maklérom, nepotrebuje vzdelanie, ale aby bol úspešným maklérom, sa musí vzdelávať a následovať tie informácie, aké sú postupy, ako fungovať, ako riešiť právny servis, ako riešiť všetko okolo toho. Čiže keď začína, nemusí mať vzdelanie, ale musí absolvovať teda nejaké školenie v realitnej kancelárii a nasávať tie informácie. A podľa toho, ako mu to ide, nejde, pridávať tie školenia a kurzy, aby sa stal dobrým. Napríklad ja som mal také problémy na začiatku. Prvé 3 obchody boli všetky hypotekárne, že sa vyplácal byt s hypotékou a kúpalo sa na hypotéku. A mne to nejak nevedelo sadnúť do seba, že čo to tam je za procesy. Takže aj keď teraz vyzerám tak, že viem, tak na začiatku som mal z toho teda guláš. A po prvých 3 nehnuteľnostiach som bol tak v obraze, že som si povedal, OK, teraz už chápem ten princíp, ako to funguje a už som mohol ísť sám. Vedia predávajúci alebo i nakupujúci, čo očakávať od realitného makléra? Myslím to tak, že či niekedy nemajú také prehnané očakávania, alebo možno aj malé očakávania. Mal si niekedy nejakú bizárnu požiadavku možno? Tak, niektorí vedia, čo očakávať zhruba, niektorí nevedia, a niektorí majú nejaké nadočakávania, niekedy si kupujúci myslia, že som ja ich agent zastupujúci, ale pritom prioritne zastupujeme predávajúceho. To je náš prvý klient. Kupujúci síce sú tiež v tom procese, ale keď má dojsť na nejaké rozdelenie strán, že koho zastupujeme my, tak my zastupujeme samozrejme predávajúceho a kupujúci by mal mať teda svoj právny servis. Ak má nejaké problémy so zmluvou, alebo tomu nerozumie, alebo neverí, čo sa stáva. A vtedy páda niekedy tá veta, že nás platí a nám platí províziu. To je zásadná chyba kupujúcich, že si myslí, že nám platí províziu. On skladá prvú časť kúpnej ceny do úschovy realitnej kancelárie. O tom, aká je vysoká provízia, nevie. Pravidla to býva výška provízia, ale neznamená, že to je pravidlo. Čiže veta, že nám on platí províziu, je scestná a my sa snažíme ten obchod doladiť tak, aby boli obidve strany spokojné. Ten právny servis je vždy riešený tak, aby obidve strany mali rovnako vyvážené podmienky, či už pokuty alebo povinnosti. Ako reagujú ľudia na výšku vašej provízie? Rôzne. Niekedy to je tak a dokonca to aj povedia, to by som chcel ja, tak na jednej obhliadke zarobiť niekoľko tisíc eur. Je to taký prvý pohľad tých ľudí a myslia si, že tak zarába maklér. Ja poviem, dobre, môžete byť aj vy maklér. Prijímame nových, takže poďte. Zaučím vás a môžete aj vy takto zarábať. Ale to nie je o tom, že
predáte prvý týždeň nehnuteľnosť, zarobíte niekoľko tisícovú províziu a tak je to stále, hej. Záleží, aký ste šikovný maklér, aj aké máte šťastie, akú máte ponuku, celé to spolu súvisí. Lebo môže byť, že jeden maklér, ktorý to napríklad robí na pol úväzku, predá za mesiac jednu nehnuteľnosť, ale môže predať jednu nehnuteľnosť za 2 alebo 3 mesiace a potom si tú províziu môžete rozdeliť medzi tie mesiace plus odvody, ktoré platí, lebo väčšinou sú to živnostníci alebo SROčkári. V realitke málo kedy niekoho zamestnajú, čiže štandardne tí makléri robia na živnosť alebo na svoju SROčku. Takže tá výška tej provízie síce vyzerá veľko, ale s ohľadom na to, ako často robíte ten obchod, tak sa vám to buď násobí, alebo sa vám to rozdeľuje medzi tie mesiace. Hej, samozrejme, keď ste šikovný maklér a máte svoje referencie, skúsenosti a ten obchod viete ladiť tak, že tú cenu predáte na trhovú cenu, tak tá provízia je vyslovene zaslúžená, lebo nikdy by ste sám nedokázali túto cenu vytlačiť tak vysoko, jak dokáže ten maklér. Zase je to taká konštelácia, že má nejakých správnych kupujúcich na lopate a vie s nimi pracovať a je ich viac, takže tú cenu vytlačí, aj keď to je nepríjemné niekedy. Keď máte tú cenu zvyšovať a tí kupujúci to nemajú moc rádi a je to nepríjemné, nie veľa maklérom sa chce práve toto riešiť. Hej. A aj keď klient povie, že OK, že mne stačí táto cena, 200 000, ale vy viete, že z toho viete vytlačiť 215, tak idete tlačiť 215, ale neurobi to každý, alebo povie si, že dobre, mu stačí 200 000, tak ja mám svoju províziu aj tak fixnú, hej, tak na čo budem tlačiť na 215, no. Ja zase som ten opak, že ja idem a tú cenovku tlačím hore, aby som mal ten pocit, že som urobil maximum pre tých ľudí. Aký by teda mal byť úspešný maklér? Takže maklér by mal byť veselý, mal by voňať človečinou, mal by byť vzdelaný, proklientský, komunikatívny, mal by byť šťastie aj prešpekulovaný, lebo to potrebuje, mal by ovládať nejakú tú psychológiu s tými klientami, mal by byť dochvíľný, mal by dvíhať telefón, čo je veľký problém maklérov, že nedvíhajú telefón. Maklérovi by malo záležať aj na tej prezentácii nehnuteľnosti. Na tej inzercii vidíte, jak ten maklér funguje. Keď tie niektoré inzeráty sú, že môj 13-ročný syn by to spravil krajšie a je tam 3/4 inzerátu napísané o tom, aká je to úžasná realitná kancelária, ale ten spôsob toho inzerátu je proste hrozný, lebo potom to sú takí tí rýchlo odpadlíci, podľa mňa, že tie veľké realitky to naberajú, jak huby po daždi. Oni vycúcajú napríklad tú najširšiu rodinu najbližšiu, ten predá niečo, ale ten maklér vlastne nikam nepostúpi, lebo stále na začiatku, lebo nemá referenciu, neurobil to dobre, proste ten obchod sa nejak zbuchal a odpadne. A potom príde ďalší a ďalší, hej. Čiže ten maklér, čo sa s tým chce naozaj živiť, tak tá jeho práca musí byť vidieť, že je kvalitná, lebo on žije z referencií. Ak nežije z referencií, tak každý deň sa zobudá na deň realitného makléra, že idem si hľadať, čo budem predávať. Hej? A to sú tie najhoršie stavy a to zažíva maklér na začiatku, že si zháňa nehnuteľnosti. No a není nič horšie, jak 5 rokov obtelefonovať alebo hádzať listočky do skranok, že hľadáte byt pre klienta, to ste stále na začiatku, čiže tam niečo bolo urobené zle. Ale pre začiatok by mal mať asi dosť dobré finančné zázemie. Tak ja hovorím maklérom, mali by vedieť rok prežiť bez toho, aby niečo zarobili. To, že niekto je odkazaný len na žitie z provízie na začiatku a potom bude zvázať k tej rýchlej ceste. Rýchlo to chcem predať, rýchlo potrebujem províziu, lebo teraz súrne potrebujem peniaze, bude to cítiť v procese, bude to cítiť všade a ten klient na konci nedostane ten výsledok, aký mohol dostať. Keď som finančne v pohode, alebo sa proste nesústredím na tú províziu, ide vám len o klienta, tak vtedy ten klient vidí. Ale ako náhle budete bez peňazí, tak to klient pocíti, ak to teda neviete dobre maskovať, čo by maklér mal vedieť tiež. Čo ma čaká, keby som chcela byť realitným maklérom? Čo mám spĺňať? Čo by som mala urobiť preto? Mať odvahu to skúsiť. Ako tá odvaha je základ. Ja keď som chcel ísť do realít, všetci naokolo ma odhovárali, všetci do jedného. Že nie, je ich veľa a neviem čo, a bolo milión, prečo nie, čiže nájsť tú odvahu to skúsiť. Druhá vec, mať nejaké tie osobnostné predpoklady, a podľa mňa tá komunikácia je absolútny základ. Ak som ten tichý typ, podľa mňa to bude veľmi náročné, lebo keď to neviem dobre vykomunikovať, ako tých ľudí ukecám na obhliadke, na nábor, na ten obchod, ako budem riešiť tie komplikované situácie, keď vzniknú. Proste vy tam musíte ísť do toho stredu medzi kupujúceho a predávajúceho a to tam riešiť a koordinovať. No a keď nie ste komunikatívni, tak to proste asi nepôjde. Tá komunikácia by mala byť základ. Vybrať si potom nejakú realitnú kanceláriu,
No a idem na pohovor a porozprávam sa, čo ma bude čakať. Niekto viac preferuje, sedím, tabulkujem, sako, košela a niekto viac preferuje, som doma, ráno sa zobudím, nemusím ísť na poradu, dám si kávu a postupne si štartujem deň, čiže podľa toho by som si aj vyberal tú realitku, ale teba ako makléra vlastne čakajú nejaké školenia, kde získaš tie základné vedomosti a prehľady, naučíš sa pracovať s klientom, potom sú tam otázky, čo s nehnuteľnosťou, niečo o nehnuteľnostiach sa naučiť, technické veci, možno si v niečom dobrá, dekorácii, alebo si technický typ, niečo rozprávaš o lokalite, hej, že sa vyznáš v niečom, tak si povieš, že v tomto som dobrá, tak na tom budem pracovať a budeš vedieť možno upútať tých klientov, kupujúcich, predávajúcich tými znalosťami presne, ktorými máš. Keď nevyznáš v technikáliách nejak, tak nebudeš sa snažiť na byte riešiť rekonštrukciu bytu, ale budeš riešiť napríklad dispozíciu, ktorá je zaujímavá, alebo okolie, alebo vybavenosť, alebo susedov, niečo, aby samozrejme v tom byte nebolo ticho. Ako nie je nič horšie, že sa otvoria dvere na obliadke a zostalo ticho. A otvoríte dvere, toto je kúpeľňa. Čiže mala by tá komunikácia fungovať. Ja mám rád tú komunikáciu takú veselú, celá tá obhliadka by mala byť velice taká ľudská, podebatujeme si o všetkom možnom, nemám problém si sadnúť na gauč, na stoličku počas obhliadky a robiť tú atmosféru takú, že je to v pohode, poďte sadnite si vy, pozrite, ak budete v novej obývačke sedieť a podobne, ale to je zase na každom maklérovi. A ako je to s tým odskúšaním bytu? Všetci vieme, že keď ideme na obhliadku, tak väčšinou ten byt je v takom tom ideálnom buď čase, svieti slniečko, vidím tam nejaké svetlo, ale nikdy nevieme, čo bude v noci. Ty si komplikovaný kupujúci. Stalo sa ti, že chcel kupujúci prespať už v byte? Stalo sa mi, že to chceli takto otestovať, alebo si vypýtali kľúč od brány a šli si pozrieť všetkých susedov, aby vedeli, či tam chcú bývať alebo nechcú bývať. Takých je málo, ale za mňa to má veľkú logiku, lebo chytíte zlého suseda, tak máte pokazené bývanie. Druhá vec, že keď tam dneska nebýval, vy sa nasťahujete a nasťahuje sa o mesiac, tak ste tam, kde ste nechceli byť, tak či tak. Čiže ono je to taký vabank. Nie je to zle si zistiť o susedoch niečo sám, lebo ani maklér, ani majiteľ vám pravdu väčšinou nepovedia, lebo určite predávajúci, keď sa predáte, nebude vám rozprávať všetko zle o susedoch, aby ten byt sa stal nepredajný. V tomto prípade si myslím, že aj ten maklér musí klamať, čo je smutné, ale je to tak, lebo iná logika tam nie je. Susedia sú hrozní, henty búchajú, henty štekajú, majú 4 psov a tento v noci vám tu bude vyklepkávať na dver. No predáte tú nehnuteľnosť? Nepredáte. Takže mne sa 2-krát stalo, že som mal takých nešťastných vlastníkov bytu. Kúpili to vždy tí, čo to ďalej prenajímali, takže nemal som až taký zlý pocit z toho, ale neviete, čo máte v tej situácii robiť. Poviete, OK, tak choďte si susedov otestovať, že OK, keď sa vám zdajú, že sú v poriadku, tak sú v poriadku. Realitný maklér môže zastupovať aj predajcu, aj kupujúceho. Áno. Môže. V podstate, keď zastupujete kupujúceho, že urobíte s ním zmluvu a zháňate podľa jeho podmienok nejakú nehnuteľnosť, tam z tej strany potom beriete províziu. Aj také sú veci. Ja sa tomu nevenujem, lebo dosť mám tej práce s tými predávajúcimi. To vyhľadávanie nehnuteľnosti je ešte náročnejšie podľa mňa ako predaj, lebo sa musíte venovať vyhľadávaniu X nehnuteľnosti. Takto predávam len tú svoju. Čiže nie, ja sa tomu nevenujem. Stretával som sa s tým najčastejšie pri nových makléroch, že kamoška mi písala, že toto zháňa. To všetci, tuším, do jedného tí noví makléri vždy prídu s tým, že niekto niečo zháňa. Ja im poviem, keď to je presne definované, že čo, skús, ale ináč to neodporúčam, keď je to také všeobecné, že hľadám nehnuteľnosť v Petržalke, v Ružinove, v Karlovke, do takého poschodia zhruba takto. A nakoniec, keď ten obchod má prísť, že mu niečo nájdete alebo mu pošlete, tak potom povie, že ja som medzi tým v Devínskej kúpil, čiže úplne mimo tých parametrov. Podľa mňa je to také, že mám veľa času, OK, idem sa hrať s vyhľadávaním, ale ináč je to podľa mňa také časovo náročné toto robiť pre klienta, takže nerobím. Možno raz, keď to budem mať ako hobby. Ale teraz mi napadla podľa mňa taká zaujímavá vec, že ti stal taký prípad, že ste boli vlastne dvaja realitní makléri, že jeden v zastúpení teda kupujúceho, že on mal svojho a ty teda si zastupoval svojho predávajúceho, že či to nebol taký zaujímavý súboj, že či sa ti stalo také niečo? Stalo sa mi to viackrát, samozrejme, že sa s tým človek stretne. Nie je to až taký problém, ako by to vyzeralo, lebo záujem toho druhého makléra je tiež urobiť obchod, lebo je z toho platený. Čiže otázka, či to nie je niekedy na škodu toho kupujúceho, že ten maklér v podstate sa snaží, aby ten kupujúci niečo kúpil a nahovorí ho na čokoľvek. Čiže zase je to o charaktere toho makléra, ako sa žije do tej roli, že chcem svoju províziu a ide po provízii,
alebo chcem, aby ten klient presne dostal to, čo chce, aby bol brutálne spokojný a ja by som mal potom veľkú recenziu z toho. Čiže ono je to tak a stretol som sa so všeličím a videl som, jak títo zastupujúci makléri nechali kúpiť klienta tak predraženú nehnuteľnosť, až som neveril, že to dokáže niekto spraviť. A obchod vedľa bola nehnuteľnosť v lepšom stave za nižšiu cenu. Takže tam by som si tiež dal veľký pozor ako kupujúci, že koho mám na svojej strane. A zase, keď my máme viac záujemcov na danú nehnuteľnosť, ani ten maklér kupujúceho nemôže očakávať, že my teraz pojeme dole s cenou, lebo maklér kupujúceho, keď my máme za tú cenu viacero záujemcov, proste to nejde. Možno nejaké špecifické nehnuteľnosti a maklér je odborník na danú lokalitu a vie, že táto nehnuteľnosť tu má reálne cenu takúto a začne tam niečo handlovať a vie, že vy napríklad to predávate 3/4 roka, tak tam je šanca stiahnuť tú cenu. Hej. Ale keď niečo predávate mesiac, dva a ide vás tlačiť niekto neúmerne dole s cenou, tak tam asi moc nepochodí ten maklér. Čas dnešného podcastu vypršal. Na čo sa môžeme tešiť na budúce? Tak na budúce si môžeme priblížiť ten samotný proces predaja od A po Z. Možno ten diel bude vhodný aj pre začínajúcich maklérov, tam možno povieme také informácie, ktoré sa im zídu, možno aj pre samopredajcov, že tam bude ten proces rozhovorený bližšie, a možno aj niečo iné k tomu. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa na budúce. Ahoj, ďakujem. Ahoj.